Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, podséria o PHP. Po sedení session nasledujú sušenky cookies. Čo majú spoločné, slúžia na zdieľanie dát medzi rôznymi stránkami tej istej aplikácie. Čo majú rozdielne? Session ukladá tieto dáta na servery, cookie v prehľadači. Session z pravidla sa ukončí vypnutím okna prehľadača. Cookie môže toto hrozné vypnutie prežiť. Spustíme si krvavý terminál, kde si spustím program PS, ktorý mi spustí VS Code a server. Začnem klasicky otáznik PHP a vytvorím si dve premenné. Prvé bude meno sušenky bude emoji pre zombíka, hodnotou bude tiež emoji, takže hodnota sušenky. To bude lepka. A teraz nasleduje dôležitý príkaz, dôležitá funkcia setCookie. Povinný jediný argument meno. Všetko, čo je na tých zatvorkách, je nepovinné. Takže meno sušenky. Potom nasleduje hodnota sušenky, tu mám uloženú v tomto reťazci hodnota sušenky. Nasleduje čas expirácie. Získam si aktuálny Unixový čas. Ten čas bude v sekundách a pridám k tomu času 20 sekúnd. Takže sušenka bude žiť iba 20 sekúnd. Prejdem do terminála, spustím si stránku, nič tu nie je. Zobrazím si konzolu, môžem si to aj zväčšiť, už to ďalej ani nejde. Prejdem na sieť, obnovím stránku, Command-R a mám tu ten náš požiadavok. Keď si urobím náhľad stránky, nič. Odpoveď nič. A ako sa potom teda dostali tie sušenky do prehľadača? Keď si pozriem aplikáciu sušenky, nie je tu momentálne nič, pretože som hovoril dlhšie ako 20 sekúnd a tá doba životnosti sušenky uplynula. Sušenka už je mŕtva. Sušenka je zjedená, takže obnovím stránku a sušenka je späť. Tu je ten čas. Keby som to zmenšil alebo rozšíril, tak ten čas aj uvidím. 15.06.04. Ešte 3 sekundy, keď obnovím zobrazenie sušenok, nie stránku, ešte stále tu je. Obnovím znova zobrazenie. Opakujem toto. Obnovenie je, nie je obnovenie stránky, je to obnovenie zobrazenia tých sušenok. Po 20 sekundách zmizla. No a ako sa tam teda tá sušenka dostala, keď v tom tele, ako sme videli, nie je nič. Tak opäť si to pozrieme. Okrem tela odpovede máme aj hlavičku odpovede. To je v tejto časti hlavička odpovede. A tu máme nastav cookie, zombík a máme tu nejaký reťazec. Nie je tu tá lepka. Sú tu 4 bajty. To sme videli aj pri tom sedení, keď bolo S2.4. Keby sme chceli to cookie vidieť, tú lepku, tak musíme zmeniť program.
nastavíme neobyčajnú sušenku, ale surovú sušenku. Uložíme, prejdeme na stránku, obnovíme, Command R a pozrieme sa na to. A už vidíme, že tu máme lepku. Takže sušenky sa dostávajú zo servera do počítača cez hlavičku, nie v tele. A existuje aj hlavička žiadosti, to je tu. Keď si pozrieme tú žiadosť, tak nevidíme tu žiadnu sušenku, pretože je to prvá žiadosť, tak klient ešte nemá uloženú sebe žiadnu sušenku. Žiadosti fungujú tak, keď napíšeme nejakú adresu do prehľadača a odošleme ju, tak prehľadač sa vždy najskôr pozrie, že či náhodou k danej domene nemá nejakú sušenku. Ak ju má, tak ju pošle späť na server. Tu nemal žiadnu, tak ju nemohol poslať. Zmeníme životnosť tej sušenky na 10 minút. Takže tu máme 1 sekundu, to je 60 a dáme krát 10, to bude 10 minút. A ukážeme si, že keď obnovíme tú stránku a pozrieme si žiadosť, tak nie je tu tej žiadosti hlavičke žiadna sušenka. Tú sušenku dostávame v odpovedi a teraz ideme znovu na tú istú stránku. Command R, obnovujeme stránku. Pozrieme si hlavičku žiadosti, to je toto. A už vidíme, že posielame spolu so žiadosťou aj koláčik, cookie, sušenku. Takže server vie, kto sme. Sme zombici. Máme radi lepky. No a samozrejme, táto cookie sa posiela iba pre danú doménu, pre ten náš lokalhost. Keby som šiel na nejakú inú stránku, tak to cookie sa tam nepošle.